Videa dneska vám idem ukázať, lebo teraz z diaľky som uvidel taký jeden vysielač. Neviem, že má 60 metrov alebo koľko. Uvidíte. Ja teraz, keď nemu idem rovno po ceste, vám potom ukážem. Prepačte, som doistal. Teraz idem ako po takej ceste, tu vidíte. No, ja tu idem po takejto ceste proste. Tu idem po takej ceste. A idem vám ho ukázať. Takže sa tam uvidíme. Kúsok prešiel, no vidíte, že som kúsok prešiel. Tu idem po takejto ceste. Som bol tam trochu zadu, som teraz trochu pohnul. Vidíte, že idem po takejto ceste, no som išiel s bicyklom. To som vám vlastne ešte neukázal. Idem po takéto trochu, niečo ako polná cesta, ale ešte to nie je taká proste trochu lesová cesta, taká trochu kríková. Neviem, jak to vysvetliť. Bože, tých kameňov tu je. Keď budem trochu hýbať tú kameru, tak tu trochu také malé muchy lietajú, ktoré jen tak netrafíte. No tu už idem tým bicyklom. Ale takáto cesta tu je. A už sa pomaly blížime k nemu. Nie je to ani vôbec ďaleko, to je jenom tu, jenom za rohom. Tu už asi vidíte. Tu už vidíte ten vysielač. To je rovno, jak už začne polnac pole. No ho vidíte. Takto idem. Áno, viem, že to mám taký ako bicykel. Taký, ale iný som si nemohol zobrať na tú výpravu, lebo to je taký horský. Ktorý sa pána už tí muchy tu lietajú po mne. Tu vidíte, tuto je blízko cintorín. Ešte vám potom zajtra niečo natočím. Na to sa tiež počkajte chvíľku. Že proste uvidíte, čo ešte natočím. Že pôjdem do takého lesa, ale nie len takého lesa. Počkajte, ešte som tu. Tak, a tu je ten vysielač. Neviem koľko má, vy to vidíte úplne inak, ale to vidím úplne inak. Neviem koľko má, ten ako, vidíte, tu je taká cesta. A neviem presne koľko má metrov, nikoho som sa nepýtal, lebo to by bolo dosť otravné. Tak som sa nikoho vôbec nepýtal, vidíte, tu je už také pole. Ja sa furt lákam, že čo tu rachotia, to tí vtáci tu furt tých krikoch sú. A na to sa neviem, že aj vy na to lákate, keď idete do lesa na hryby alebo na čo. Tam je taký tiež jeden taký, no to nie je ani vysielač. To je taký proste niečo, ja vám to ešte priblížim, počkajte. Ja si ho to musím jenom položiť. Týmto bicyklom tu som išiel. Počkajte, neviem, že už ho vidíte. Počkajte, vám ho priblížim. Tam tiež pôjdeme. Tam teda ja ešte pôjdem. Počkajte chvíľku. Už som tu. Takže to ako dosť vidíte. Že je ako dosť obrovský. Neviem, že to vidíte inak. No takto vyzerá. Takto, ja som to mal trošku priblížené. Počkajte, idem k nemu. Takže taká cesta. Takže tu vidíte. No, kto chcete, tak si to prečítajte. Máte si to stopnúť. Takže tady vidíte. Tu je taká bránka. A kúknite sa na toho obra. Vy to vidíte úplne také ako blízko, akože to nie je ani vysoko, ale to je sakradensky vysoko. To môže mať ty vole. Počujete to? To dohučí. A ono to môže mať ty vole aj cez 1000 milión voltov, ja neviem koľko to môže mať. Ale hádam, že dúfam, na toto nebudete liesť. Nebo to by ste nechceli vidieť, čo by sa s vami stalo. Ako vidíte, akože je dosť veľký. Môžeme ísť z druhej strany. Urobím pár nejakých ešte fotek. Ale to je obrovské. Na to môžeme takto ešte priblížiť. Pozrite na to.
že sa to dá ešte viacej priblížiť. To by bol iný výhľad. Ty kokos. Jako obrovský je. Poďme ešte trochu ďalej, že vám ho ešte nejako natočím. No už som tu ďalej. Trošku na poli. No pozrite. O, je veľký. Tu vidíte slnko. Také krásne, ho urobím trochu. Také. Vidíte? Ako pekný. Ja vám ešte nejaké fotky porobím z toho vysielača. A tu vidíte bažant Slovakov. Ty vole, vtáci tu všade lietajú. Čo sa deje? Vidíte samé hory. Takéto pole tu vidíte za mnou. A neviem, že vidím posed, ale tam nepôjdem. To si nemyslíte. Jedine tak za 20 lajkov. Vidíte? A čo ten bažant tam robí? Asi ma hnáš, mám ísť do riteľtav. Sopova. Tak sa asi budem s vami učiť. Ja môžete ma podporiť nejakým tým lajkom a odberom. Nejakým tým komentom, že ma môžete podporiť, že by som viacej mohol natočiť nejakých tých vysielačov alebo niečo. A ja sa budem s vami učiť. A čaute.